Trump pritlačil kubánsku diktatúru k múru a Havana zareagovala tak, ako reagujú režimy zahnané do kúta. Prepustením viac ako 2000 väzňov v unáhlenej amnestii, ktorú prezentovali ako humanitárne gesto, no uskutočnili ju práve uprostred tlaku zo strany Spojených štátov, napätých rokovaní s Washingtonom a postupu vlády Trumpa proti starému komunistickému aparátu na ostrove. Tento fakt je v utorok dôležitý, pretože nehovoríme o izolovanom rozhodnutí v Havane, ale o priamej reakcii režimu, ktorý pocitil strach, keď administratíva Trumpa pritvrdila tón. Marco Rubio pritvrdil voči kubánskemu vedeniu. Miguel Díaz-Canel zverejnil mená väzňov v úradnom vestníku. Nazval omilostenie zvrchovaným a humanitárnym. Ale otázka, ktorá zostáva, je jednoduchá. Ak bola diktatúra taká krehká, ak si je taká istá, prečo teraz otvorila cely? Ak nebol žiadny skutočný tlak, prečo sa práve teraz ponáhľať s prepustením tisícov ľudí? A ak Trump nezaviedol politický teror v Havane? Ako vysvetlí takúto veľkú amnestiu uprostred amerického obklúčenia? Hneď ti to všetko poviem. Ak máš rád takýto priamy a vecný obsah, zváž odber, pretože tu máme takéto videá každý deň. Zoznam osôb, ktoré boli omilostené, bol zverejnený v kubánskom úradnom vestníku prostredníctvom dekrétu podpísaného 3. apríla Miguelom Díazom-Canelom. Text udeľuje úplnú a konečnú milosť rozsiahlemu zoznamu väzňov. Podľa agentúry Reuters časť z nich už opustila väznice. Prepustenie sa týka viac ako 2000 väzňov a ide už o druhú amnestiu, ktorú režim oznámil len v tomto roku. Diktatúra sa snaží kontrolovať naratív tým, že tvrdí, že nedrží politických väzňov. Režim tvrdí, že osoby zadržané po protestoch boli odsúdené za verejné nepokoje, kladenie odporu pri zatýkaní, krádež a vandalizmus. Lenže politická váha amnestie pramení práve z tohto bodu. Mnohí disidenti a demonštranti spojení s protestmi v roku 2021 už boli prepustení na základe nedávnych dohôd a opatrení, zatiaľ čo vonkajší tlak na Havanu narastá. Ostrov neotvoril celý z dôvery vo vlastný systém. Otvoril ich preto, že režim je obklúčený ekonomickou krízou, medzinárodnou stratou prestíže a americkým tlakom rýchlosťou, ktorá nebola v scenári diktatúry. Krok Donalda Trumpa vyvolal v Havane politický teror, pretože zasiahol režim tam, kde najviac cíti peniaze, legitimitu a prežitie. Deň pred oznámením amnestie v apríli hlavný kubánsky diplomat vo Washingtone verejne pozval americkú vládu, aby pomohla s reštrukturalizáciou ekonomiky ostrova. To ukazuje, aký veľký je ten tlak. Tá istá diktatúra, ktorá obviňuje Spojené štáty z agresie, teraz hľadá ekonomické východisko práve vo Washingtone, zatiaľ čo prepúšťa väzňov, aby sa pokúsila znížiť tlak. Práve tu sa brutálna amnestia objavuje ako núdzový manéver, nie ako dôkaz skutočného otvorenia. Eskalácia sa ešte viac vystupňovala 20. mája, keď Spojené štáty oznámili obvinenia proti bývalému kubánskemu prezidentovi Raulovi Castrovi. Vrátane sprisahania za účelom zabitia amerických občanov, vraždy a zničenia lietadiel. Raúl Castro má 94 rokov. Tento mesiac sa objavil na verejnosti na Kube a nič nenasvedčuje tomu, že by mal byť vydaný. No symbolická sila obvinenia je obrovská. Washington zaradil historické meno kubánskej revolúcie do hľadáčika americkej justície. Marco Rubio zvýšil tlak nasledujúci deň, keď povedal, že šance na vyjednanú dohodu s Kubou nie sú vysoké. Táto veta rozbila snahu Havany predať prepustenie väzňov ako znak normality. Rubio dal jasne najavo, že americká administratíva uprednostňuje diplomatické riešenie, ale nedôveruje súčasnému komunistickému vedeniu. Bruno Rodríguez, kubánsky minister zahraničných vecí, reagoval obvinením Rubia z podnecovania vojenskej agresie a z falošného označovania Kuby za sponzora terorizmu. Reakcia Havany ukazuje, že tlak prenikol do centra kubánskej moci a prinútil režim reagovať obranným tónom. Režim sa tiež snaží premeniť amnestiu na nástroj vnútornej propagandy. Keď Díaz-Canel označuje toto opatrenie za humanitárne a suverénne gesto, snaží sa kubánskemu ľudu naznačiť, že vláda má situáciu stále pod kontrolou. Ale sled udalostí túto inscenáciu vyvracia. Najprv prišlo ťažké vyjednávanie s Washingtonom, potom nasledoval zoznam väzňov. Následne prišli obvinenia proti Raulovi Castrovi.
Krátko na to Rubio ochladil akékoľvek očakávania ľahkej dohody. To, čo vidíme, je diktatúra, ktorá prepúšťa väzňov, zatiaľ čo sa snaží zabrániť tomu, aby americký tlak prerástol do ešte väčšej krízy. Skupiny za ľudské práva poukazujú na to, že problém je ďaleko od konca. Organizácia Human Rights Watch uviedla v apríli, že na Kube stále zostáva viac ako 700 politických väzňov. Podľa organizácií ako Justiça, 11G a Prisoners Defenders. Okrem stoviek ľudí v domácom väzení a ďalších obmedzení. Prisoners Defenders tiež máj uviedla, že Kuba dosiahla nový rekord. 1260 politických väzňov v apríli 2026. Tento údaj posilňuje názor, že amnestia neočistí povesť diktatúry. Len ukazuje, že režim sa rozhodol čiastočne ustúpiť, aby sa pokúsil prežiť obkľúčenie. Kubánska kríza má aj ekonomickú zložku, ktorú diktatúra nedokáže skryť. Ostrov čelí nedostatku energie, nedostatku potravín, úteku odborníkov, poklesu výrobnej kapacity a závislosti od zahraničnej pomoci. Keď režim v takomto stave počas rokovaní so Spojenými štátmi prepustí viac ako 2000 väzňov, odkaz pre obyvateľstvo je jasný. Vláda nekoná z dobroty, snaží sa získať čas. Amnestia sa stáva politickým únikovým ventilom na zníženie medzinárodného tlaku, upokojenie rodín a ukázanie určitého gesta, zatiaľ čo štruktúra režimu zostáva zablokovaná. Donald Trump využíva túto slabosť ako politickú zbraň. Bielý dom už predtým posilnil tvrdý postoj voči Kube, keď režim označil za hrozbu pre bezpečnosť Spojených štátov. Uviedol pritom väzby strategickými protivníkmi, nedostatky v spolupráci a bezpečnosti a históriu Havany v súvislosti s deportáciami a kontrolou migrácie. V januári 2026 samotný Bielý dom uviedol, že Trump posilnil americkú politiku voči Kube a zachoval obmedzenia spojené s úlohou ostrova ako sponzora terorizmu. Tento rámec mení amnestiu na súčasť väčšieho boja. Nejde len o väzenie, ide o moc. Kubánska diktatúra vie, že každý prepustený väzeň je teraz dôkazom, že vonkajší tlak funguje. Pre režim môže prepustenie tisícov ľudí pôsobiť ako pokus o uvoľnenie atmosféry. Pre Trumpa toto opatrenie posilňuje tézu, že Havana sa pohne len vtedy, keď má skutočný strach z následkov. Preto amnestia tak veľmi znepokojuje komunistické jadro. Prepustenie väzňov neznamená povolenie slobodnej opozície. Režim môže jednou rukou otvoriť dvere a druhou udržiavať dohľad, obmedzenia a represiu. Amnestia viac ako 2000 väzňov ukazuje diktatúru, ktorá sa snaží dýchať pod tlakom. Trump postavil Havanu pred vysoké politické náklady. Rubio čerpal silu z mäkkej diplomatickej rétoriky. A prípad Raúla Castra zasiahol najstarší symbol kubánskej komunistickej moci. Teraz sa režim snaží predať ústup ako suverénne gesto. Ale kubánsky ľud vidí oslabenú štruktúru, ktorá je nútená prepúšťať väzňov. Zatiaľ čo čelí Washingtonu, ekonomickej kríze a rastúcemu tlaku za slobodu priamo na ostrove. Som Milson Alves, internacionalista a môjim cieľom je každý deň vás informovať pravdivo. Odkazy na správy nájdete v popise videa. Dajte tomuto videu like, prihláste sa na odber kanála a na záver si pozrite komentáre, aby ste boli ešte viac zapojení do komunity Milsona Alveša.